Majiteľ Tatier a širokého okolia, tri najlepšie rumy dvojice, mám prúšer, sa dostal do maléru. Organizujem polovačku na muflony pre prezidenta. Do muflona už riadne dlho nikto nevidel. V cirkuse Mareš týrajú zvieratá. A tak sa začne... Čo keby my sme v noci, to tie zvieratka zachránili. Poriadny cirkus. Zmizli všetky zvieratá z cirkusu. Kedy bude poľovačka, nebudú eurofondy a nebude ani biznis. Profesionáli. V sobotu o 20.30 na PLUSke.